Dobrý deň, priatelia, dnes vám ukážem, ako správne sedieť na kresle, stoličke, vo vašich kanceláriách. Čiže, aby vás neboleli chrbty, nemôžete sedieť takto, ale krížovú kosť musíte pritlačiť k operadlu, aby vaša chrbtica bola rovno. A vlastne nohy tiež nejakým spôsobom takto. Hlavne ide o to, že by ťažisko celého našho tela vlastne a chrbtice nebolo niekde v strede chrbta pri takomto sedení, hej, lebo to sa vtedy deje, nemôžem takto sedieť dlhodobo. Stavce sa ohýbajú a trpia platničky, ale keďže to ťažisko presuniem na krížovú kosť, celá chrbtica sedí na tej krížovej kosti, tam kde má, tak sa cítim pohodlne. A čo sa týka sedenia za stolom, mali by sme sa prisunúť čo najvyššie k pracovnému stolu. Nastaviť si výšku stoličky tak, že by som dokázal sedieť opretý, tak ako som vám to vysvetlil na začiatku. Lakte by mali byť položené na pracovnom stole. Hlavu by sme nemali mať v predklone, čiže nemali by sme sedieť takto, pretože trpí naša krčná chrbtica, blokuje sa to tam, trpli by nás ruky, boleli by nás ramena. Čiže sedíme vystretí, opretí, tak ako som na začiatku povedal. Ramena, lakte uvoľnené, položené na pracovnom stole. A vlastne rukami robíme len toto. Výškou. Hej. Hlavu nemáme v predklone. A kde treba, znižíme alebo dvihneme tu kreslo hore podľa potreby. Záleží, v akej výške máme ten monitor alebo ten laptop. No a tak by sme mali presedieť celý deň. Z času na čas sa postaviť, ponaťahovať sa. V práci, ak vám to miesto dovolí. A tu si môžeme zase sadkať. Pracovať ďalej, ale uvoľnene. Nie v predklone. A nie sedieť takto za počítačom. Takéto sedenie určite nie je dobré. Ďakujem za sledovanosť.